Naša spoločnosť žije v podstate z technológií, ktoré vznikajú a sú vyvíjané po celom svete. Inovatívne firmy sú veľmi dôležité, pretože na každého výhercu, ako napríklad na Startup Awards, existuje ďalších 1000 firiem inovatívnych, ktorí hľadajú niečo nové, ale možno nevyhrajú zrovna takúto súťaž. Ale určite prinášajú a dávajú vklad do celkovej komunity a do spoločnosti. Hľadajú nové veci, ktoré možno my, bežní ľudia, už z vlastnej pohodlnosti možno nehľadáme alebo nechceme hľadať, alebo hľadáme len v minimálnej miere. Ale ľudia, ktorí aj sú prezentovaní tuto na Startup Awards a celkovo inovatívna komunita, vnímame, že nás to naozaj posunie dopredu v tých nových riešeniach. Startup Awards je akási špička ľadovca, ktorá generuje alebo ktorá definuje túto komunitu a my ako firma, ktorá žije z technológií, v podstate vieme využívať tieto výsledky pre náš biznis. Ľudia, ktorí prichádzajú a vyhrajú na Startup Awards, majú túto vizibilitu a majú šancu v podstate doviesť ten svoj nápad, to svoje riešenie do nejakého biznis riešenia. A plus samozrejme s tým súvisí nejaký aj finančný dopad.